Ahojte. Chýba vám doma tak trochu basu a nechcete mať úplne doma to zadunenie, aké poznáte z úplne lacných subwooferov? Tak skúste zvážiť tento REL T7X. Je to pecká zariadenie pre doplnenie do vašeho sterea aj domáceho kina. REL zaujme hneď na prvý pohľad svojim krásnym spracovaním. Klavírny lak mu dodáva šmrnc a v podstate oproti predošlej generácii sa líši tým, že má rohy pekne zaoblené. To isté platí aj o mriežke, respektíve sieťke, ktorá je pekne zaoblená a naozaj tento subwoofer pôsobí hodnotne a nepôsobí tak veľko. Jeho výška je teraz nižšia než jeho šírka a je to vlastne taká trochu placka, ale vlastne to pôsobí veľmi dobre a keď ho niekde postavíte do interiéru, tak je to naozaj pekný kus. Veľmi dobre sa hodí k ďalším reproduktorom, ktoré sú v čiernom laku. Tam pôsobí naozaj pekne. No a vlastne všetky detaily na tomto subwooferi sú spracované veľmi pekne. Dokonca aj keď dáte dole mriežku, tak tento subwoofer pôsobí skôr industriálne, než úplne elegantne. REL si ale pravdepodobne nikto nekupuje len kvôli dizajnu, aj keď teda vyzerá naozaj perfektne. O mnoho lepšie než predchodzia generácia T7i, ale čo je to najdôležitejšie u RELu je to, že je určený pre váš stereosystém. A možno sa vám to zdá zvláštne, že je to subwoofer a je to pre stereo, ale vlastne REL sú špecialisti na subwoofery a vedia to fakt dobre. No a čo sa týka zapojenia, poďme si to najprv ukázať, pretože sú tu dve zapojenia, ktoré sú dôležité. A v podstate REL doporučuje jedno z nich a povieme si prečo. Zo zadnej strany RELu si môžeme všimnúť pár zaujímavých vecí. Nie je to teda ani prívod, kde máte poistku, ani hlavný vypínač, ani prepínač na standby režim, ale je to pripojenie a umožňuje vám to pripojiť subwoofer buď cez RCAčko, alebo cez Speakon terminál. No a v podstate tento terminál a kábel sa dodáva v balení ku každému RELu. No a v podstate funguje to z tejto strany veľmi jednoducho, máte tu takúto poistku, takže v podstate zasuniete ho, otočíte, tým sa vám to zacvakne a momentálne už nie je tento Speakon terminál vytiahnuť. Ale na čo funguje? No na druhej strane tohto káblu nájdete v podstate 3 vodiče a žltý a červený pripojíte na plus terminály vašeho sterea a čierny pripojíte na minus terminál. No a tým získate ideálne zladenie s vašim zosilovačom. A ako to teda funguje? REL využíva to, čo posílate do vašich reproduktorov, takže nie je to spracované nejakým externým výstupom u RCAčka napríklad, ako to býva bežne u zosilovačov, a naozaj sa používa výstup priamo z reproduktorov. Tým je zabezpečené, že to časovanie je naozaj perfektné a REL toto má zvládnuté naozaj výborne. Preto vlastne doporučuje aj pripojenie cez Speakon. Tak, pre odistenie potiahnete poistku k sebe, otočíte a vytiahnete. Veľmi jednoduché. A pripojenie u RCAčka je vlastne podobné, môžete využiť LFE alebo non-LFE. A ďalej tu máte pre LFE, tu máte nastavenie tu. To zároveň funguje len pre toto LFEčko, ale potom tu máte nastavenie pre Speakon a toto RCAčko, to máte tu hore. Máte tu potom výhybku, prepínač na fázu a toto je servisný port pre REL. V rýchlosti sa ešte teraz pozrieme, ako reálne zapojiť tieto káble. Ako si môžete všimnúť, tak káble od RELu sú predpripravené a jediné, čo nám ostáva, pokiaľ napríklad používate banániky, je to, aby ste odkrútili svorky a vlastne prestrčili káble cez otvory vo svorkách. Následne svorky utiahnete a týmto dokončíte pripojenie káblov. Následne vám ostáva už iba pripojiť vaše banániky a tým pádom máte všetko hotovo a môžete ísť počúvať. Meranie frekvenčnej odozvy RELu T7X bola nakoniec celkom zábava. A to z toho dôvodu, že vlastne výsledky, ktoré som dostal, ma tak trochu prekvapili. Veľmi ma zaujímalo, ako funguje výhybka na tomto RELe, pretože sa veľmi dobre páruje. No a keď sa pozrieme na meranie, kde sme použili rôzne frekvencie na výhybke a identickú hlasitosť subwooferu, tak si môžeme všimnúť dve zásadné veci. Subwoofer hrá v pohode ďalej aj za nadefinovanou výhybkou, takže keď nastavíte 70 Hz, tak subwoofer si veselo hrá ešte aj za ňou, akurát utlmene. A ten útlm je pekne
graduálny, takže sa nestane to, že by vám naozaj ten bas po danej frekvencii vypol a ďalej už nehral. Toto vyzerá, že je to kúzlo relu, ktoré sa skrýva práve v tejto výhybke a v tom nastavení. Ďalšiu vlastnosť relu, ktorú si môžeme všimnúť, je to, že ako náhle výhybku posuniete k vyššej frekvencii, tak sa celkovo zvýši aj hlasitosť prejavu tohto subwooferu. To je vidno pekne na líniách, takže to platí naozaj aj o frekvencii, ktorá je dajme tomu okolo 30-40 Hz. Tam môžete vidieť taktiež nástup a rovnako aj u frekvencií, ktorá je okolo 60 alebo 70 Hz. Takže toto je ďalší poznatok. Zaujímavé výsledky sme si všimli pri testovaní spolu so zosilovačom, ktorý má elektronicky riadenú výhybku, takže napríklad zosilovače od NADu, ktoré sú postavené na BlueOS technológii, tie majú elektronicky riadenú výhybku a u tých, pokiaľ nastavíte 200 Hz výhybku na rele, tak vlastne môžete tento subwoofer riadiť diaľkovo. Vtedy sa prejav relu celkom líšil. V podstate, čo ste mohli dosiahnuť je to, že ste mali ešte väčšiu hlasitosť aj u nižších frekvencií. Čo sa týka zladenia, tak asi pravdepodobne funguje lepšie tá výhybka na rele, než na elektronickom zariadení. Je to taká malá pomôcka, ak by vám tento subwoofer nehral dosť nahlas pri nižších frekvenciách a chceli ste naozaj doplniť len pásmo okolo 30-40 Hz, tak toto je ten návod. Ale inak ten graduálny nástup u relu je naozaj taký, ako by mal byť a pekne sa naozaj páruje s vašimi reproduktormi. Čo sme si všimli, tak tento a pravdepodobne aj iný subwoofer sa vám bude ťažko párovať s reproduktormi, ktoré majú uzavretú konštrukciu a pasívne basové meniče. A to z toho dôvodu, že basový prejav u týchto reproduktorov nie je úplne lineárny vzhľadom na hlasitosť, takže potom sa vám môže stať, že pri nižšej hlasitosti bude basu málo a pri vyššej hlasitosti bude zase basu príliš. Správnemu nastaveniu subwooferu by sme mohli venovať aj oveľa dlhší čas, ale vlastne snažili sme sa len v rýchlosti ukázať, čo sa stane, keď váš subwoofer nastavíte nesprávne, prípadne aký je potom dopad, keď je úplne vypnutý a keď zmeníte nastavenie fáze. Tak prvú líniu, kde si môžeme pozrieť, ako vyzerá frekvenčná odozva u KEF R7 bez zapnutého relu. Ďalej tu máme meranie, kde máme rel T7X spolu s KEF R7 a fáza je nastavená na 0 stupňov. Následne tu máme prehnaný prejav subwooferu, takže nesprávne nastavená výhybka a fázu 0. No a potom tu máme len prepnutie fáze a to je teda na hodnotu 180 stupňov, ale to nám pekne ukazuje, ako vlastne funguje nulovanie vln navzájom v interiéri. Keď teda sa vám tieto vlny navzájom anulujú, tak v podstate u nižších frekvencií nezískate vlastne žiadnu výhodu aj pridaním subwooferu. Preto si môžeme všimnúť, že keď je fáza nastavená na 180 stupňov, tak naozaj konečne získavate zosílený prejav basu, hlavne úplne nízko, od 30 Hz hore. Takže naozaj tu je vidno úplne krutý rozdiel v tom, ako je dôležité nastavenie subwooferu. A je taká vlastne malá vec, ako je fáza, ktorá pravdepodobne nemusí každému z vás veľa hovoriť, ale jednoducho má to svoj zmysel a ovplyvňuje nám to meranie cez celé frekvenčné pásmo. Takže môžeme vidieť, že v závislosti na tom, akú máme miestnosť, sa nám v niektorých bodoch môže stávať, že sa nám vlny anulujú a máme tam prepady v meraní a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj záleží, čo vám najviac vyhovuje, venujte nastaveniu subwooferu naozaj dostatok času. No a výsledky, ako vidíte, tak sa môžu veľmi líšiť, aj keď máte vlastne len prepnutú fázu na 180 stupňov. Takže aký je verdikt pre RL T7X? No, je to veľmi dobrý subwoofer. Vyzerá perfektne, ešte lepšie sa páruje so stereo zostavami a ak hľadáte subwoofer univerzálny, ktorý bude dobre hrať s vašou stereo zostavou a aj v domácom kine, tak si myslím, že toto je super voľba. Nehrá samozrejme až tak nízko, čo sa týka basu ako iné, aj niektoré lacnejšie subwoofery, ale u tých máte zase problém, že ich nespárujete so stereo zostavou, že vám proste ten prejav sedieť nebude. U tohto ten problém nemáte, zároveň vyzerá perfektne, hodí sa hlavne, ako vidíte, k podobnému prevedeniu, takže tu máme čierny lak a naozaj s nimi vyzerá tento subwoofer parádne. Aj sám o sebe je to krásny kus nábytku. Čo by sa možno u tohto relu dalo urobiť lepšie, je nastavenie výhybiek a hlasitosti. A to myslím tak, že pokiaľ nastavíte hlasitosť na plnú úroveň a výhybku na 40 Hz,
tak by mohol hrať trochu intenzívnejšie. To ste možno videli u meraní frekvenčnej odozvy, ale inak stále platí, že je to perfektná voľba. O tom svedčí aj niekoľko recenzií, ktoré máme od našich zákazníkov, ktorí si tento subwoofer zakúpili a naozaj sú s ním spokojní. Preto vám ho vrele doporučujem. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, dajte odber a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z iFion.cz. Majte sa dobre, čau.